Vitajte pri sledovaní spravodajskej relácie Charné Hyry. Tu je prehľad najzaujímavejších tém tohto týždňa. Polícia vizitinalo vystúpenie Soccer Jazz o Kotlebáskero bičhado o Milan Mazurek, Andro Žilináskero rádios. O spisospěské Manglas imar nacijno kriminálno agentúra. O prípado spredik helat rada palo vysielanie u retransmisia. Podľa lakry právno analýza o Mazurek la Garudaha baj Phuterji formaha mainjaste podkerel echoli anglal o Róma. Ošingunalo prezidentos o Tibor Gašpar predalo TA3 penjas hoj pre Akanakes Andro prípados nanedžano o marono stíhanie. O predikyben megna dokerde. Polícia preveruje vystúpenie Kotlebovho poslanca Milana Mazureka v Žilinskom rádiu. Spis si už vyžiadala Národná kriminálna agentúra. Prípadom sa zaoberá aj Rada pre vysielanie a retransmisiu. Podľa jej právnej analýzy Mazurek skrytou alebo otvorenou formou mal podnecovať nenávisť voči Rómom. Policajný prezident Tibor Gašpar pre TA3 povedal, že zatiaľ v prípade nie je vedené trestné stíhanie. Vyšetrovanie však ešte neukončili. Leforos Filiakovo hin problémov zle Ternemanušenca u Čavorenca so fetinen tovlenos. Odžani ben Andro Foros jekheta nezle úradoha palo splnomocnenco z vlády predalo Romanej komunity vašoda keren Kauka kajtepes o prístup posky o tovlenos na domu kel Kaukalokes sarodahin Andre Čechy Kophu. Kio amare pašutne hin Kauka, hoj koda sokameltecinel o tovlenos, musajle predavačiske tepresikavel o živnostnenské oprávnenie. Koda dosikavel hojle cinadeske koja látka, kampel Andreleske rybúti. Filiakovo má problém s mladistvými a deťmi, ktorí fetujú toluen. Vedenie mesta v spolupráci s úradom splnomocnenca vlády pre rómske komunity preto pracujú na tom, aby sa prístup k toluenu obmedzil podobne ako je to v Česku. U našich susedov totiž platí, že ten, kto si ho chce kúpiť, musí predajcovi predložiť živnostenské oprávnenie. To dokazuje, že kupujúci danú látku potrebuje pre výkon svojej práce. O úrados vlády te o úrados palo splnomocnenco z vlády predalo nacijne čineder NIPI, kerde správa paloda sarte chasňarel o čiba palo národnostná čineder NIPI pro gaveskere úrada. Andale správa džal avri hojo bučakere Andro samosprávy, kajživel butorengri romani komunita, nadžanen budteva kerel romanes. Lengero džaniben gela stele andal bišušov pro 10%. Úrad vlády a úrad splnomocnenca vlády pre národnostné menšiny vypracovali správu o používaní jazykov národnostných menšín na obecných úradoch. Zo správy vyplýva, že pracovníci samospráv, kde žije početná rómska komunita, dostatočne neovládajú rómsky jazyk. Ich znalosť klesla z 26 na 10%. O ministerstvo skio vnútro del bišutrin he jepaž milióna evra pro peskero žutimaskero sthoviben palok hera the pro sociálna podniky. Važo eurofondy pestovna maj pančel nízkoštandardná kera, kaj peske arakena keriben butresar trin ezera trinšel Roma. Ministerstvo vnútra dá 13,5 milióna eur na svojpomocnú výstavbu obydlí a na sociálne podniky. Za eurofondy sa postaví asi 500 nízkoštandardných bytov, v ktorých nájde domov viac ako 3300 Rómov. To bol krátky prehľad správ. Vidíme sa o týždeň. Dovidenia.